Dobré ráno, všetkých pozdravujem. Dobré Aj ráno ešte teba. raz aj odo mňa. Dobré ráno. Ideme sa baviť o pamätníkoch, nielen o košických, ale aj o prešovských. Alexander Jabov na linke, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno. Tak čo to ste, rozšírili ste kompetencie nejako, pán Jabov, nie? Už aj v Prešove sa staráte o pamätník. Čo sa tam deje, teda, keď ste sa tomu začali venovať? Tak ono je to tak celkom blízko, veď my s ľuďmi z Prešova, z Košic teda často komunikujeme, takže ten problém podobný ako bol v Košiciach je aj v Prešove, s tým, že tam sa do toho priamo zapájal aj demokratický primátor, pán Oľha, rôznymi výrokmi a podporou niektorých aktivít. No a v podstate tam takisto posledné tie 2-3 roky si samospráva určila, že miesto riešenia tých štandardných problémov, ktorými ľudia žijú v meste, je najdôležitejšie viesť nejaký ideologický boj. Takže podobne ako v Košiciach aj v Prešove, celý ten čas od volieb rozmýšľali nad tým, ako tamojší pamätník vojakov sovietskej armády nejakým spôsobom poškodiť jeho symboliku, premiestniť ho a opäť s takými rôznymi chvályhodnými slovami, ako by im bolo dobre v podstate na cintoríne, že by to nikoho nebudilo vážne. To samozrejme rozporuje rôzne tie útoky na Dargove alebo na Slavine, že vôbec o to samozrejme nejde. No a v Prešove teda bola jedna mimoriadne aktívna pani, členka Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pani Daniela Šipošová, ktorá má teda, ja som si aj všimol jej aktivitu, následne ona ma aj oslovila a jej sa vlastne podarila jedna veľmi silná vec, tým, že toľko riešila neustále teda, nazveme to poškodzovanie, útoky na pamätník v Prešove, že sa jej podarilo dosiahnuť písaním rôznych listov až takú úroveň, že prokurátor okresný v Prešove zasiahol proti nezákonnosti pamätníka voči pamätníku v Prešove. No a následne na to teda ma požiadala, že ako vieme s touto vecou ďalej posunúť. No, konkrétne čo sa dialo v Prešove, tak tam hovorím, prebiehali tam tie úvahy o tom, ako ho nejakým spôsobom, ako som spomínal, poškodiť, premiestniť. A čo sa im teda nepodarilo, takže z tých vecí nejakým spôsobom tak aktívne vycúvali, ale objavili iný spôsob, ako sa dá bojovať s odkazom týchto pamätníkov. Tak okrem toho, že tam organizujú rôzne výstavky, ktoré takisto sú zrejme problematické, že nemajú na danom mieste čo robiť. Ale ak poznáte ten pamätník, tam je taký úzučký priestor, ja neviem, možno 40-50 metrov štvorcových, kde ľudia, keď sa robia tieto oslaviť Dňa víťazstva nad fašizmom alebo Slovenského národného povstania, postavia sa pred pamätník na ten úzky priestor a teda skladajú tam vence. Tak v Prešove našli nový spôsob, ako by sa dalo tento pamätník dehonestovať. A to tým, že odkedy tam je teda ten nový pán primátor, tak tam začal umiestňovať počas toho adventného obdobia október, november, december stánky s predajom občerstvenia, alkoholu, rôzne ešte menšie stolíky, také oplotenia osvetlené v najtesnejšej blízkosti pamätníka. No a samozrejme, keď sa tam po večeroch ešte takto teda popíjalo, tak neboli tam zabezpečené toalety. Takže bolo to tak zámerne urobené, aby sa tam dialo všetko možné. Sú tam aj fotografie o tom, ako tam boli vo veľkom do priestoru pamätníka, čo sú také tie betónové okruhy pohádzaných more špačkov. No a katastrofálne veci sa tam diali samozrejme aj po tej fyziologickej úrovni tých konzumentov týchto stánkov. No a všetkým to bolo do očí jasné, hej, že toto je proste nejaká nedôstojnosť proti pamätníku. Pani Šipošová sa ozývala aj mestu, to úplne krásne dávalo ruky preč, hovorí, že oni rozumejú jej pohoršeniu nad tými konzumentmi, ale oni s tým nemajú nič spoločné. To vôbec nemôže súvisieť nejak, že čo oni tam robia s ich organizačným rozhodnutím tam umiestniť tieto stánky s alkoholom.
No a potom vlastne, keď nejak neúspela na rôznych týchto inštitúciách, UPNK ju úplne alibisticky poslala Krajský pamiatkový úrad, hovoril, že v rámci našich kompetencií tam, kam sme mohli, lebo na rozdiel od Košic to nie je národná kultúrna pamiatka, je to iba historická kultúrna, tak skúsila ešte teda tú prokuratúru a tá skonštatovala veľmi jednoduché, čo vlastne je v zákone o vojnových hroboch, také jednoduché ustanovenie, že obec musí teda má objektívnu zodpovednosť za tým, aby teda splnila povinnosť, že v tesnej blízkosti takýchto pamätníkov, takýchto vojnových hrobov nie je možné, aby boli umiestnené zariadenia, ktoré teda znižujú jeho dôstojnosť. No a tým pádom bola teda síce skonštatovaná nezákonnosť tohto konania, došlo tento list 18. decembra a napriek všetkým upozorneniam a ešte aj takémuto rozhodnutiu prokurátora mesto Prešov naďalej tam tie stánky nechalo umiestnené. Prečo tieto pamätníky začínajú vadiť niekomu? Nehovoriac o Kalmusovi, samozrejme. Áno. No, tak viete, že odkazuje to na takú nepríjemnú skutočnosť toho, čo sa naozaj stalo. To je predsa, je to nejak nesúladné s tým obrovským bojom, aký sa teraz vedie posledné roky. A toto nie je otázka na tých posledných 4 rokov, čo je ten vojenský konflikt, veď tie útoky na pamätníky sú sprevádzané posledných 40 rokov. Teraz možno, že zacítili príležitosť, že nejak ráznejšie otvoriť tento boj. Mne je to zvláštne, lebo viete, samospráva by podľa mňa mala riešiť problémy občanov. A v Košiciach je to najvypuklejšie, keď nám tam proste naozaj pobehujú tu na potkaný sneh. Tento rok opäť nemal kto odpratávať, cez leto nám rastie tráva. No tak na jednej strane je to také, že akože sa tvária, že vykazujú nejakú činnosť a na druhej strane vedú nejaký ten ideologický boj, kde testujú, kam až môžu zájsť. A je to dosť taký no neviem, až nechutný boj, lebo viete, svojho času hovorili, že tu na Slovensku, že pôsobí nejaká že fašistická scéna, ale ja si nepamätám, že by niekto na Slovensku, niekto naozaj aj z tej scény, ktorú takto označovali, niekedy vyzýval na to, aby sa odstraňovali pamätníky sovietskej armády. Čiže je to veľmi zaujímavý posun, že kam až dokázali prekročiť túto čiaru. Máte informácie aj z iných miest, že sa to deje? Viete čo, ani popravde nie. Ako najvypuklejšie... Ja by som to čakal v Bratislave, ale že na východe. Áno. V Bratislave tam boli tie pôvodné pokusy pri tom Slavíne, tam hneď nejak tiež v tom roku 22, keď došlo k tomu jeho pomalovaniu, nejak skúšali nejaké také po internete, ako keby petície, niečo voči tomu. Ale som prekvapený tiež, že ako je možné, že taký pokrokový tím, aký tam teda bol nastolený, že aj s plným zastupiteľstvom. No ale tak viete, zase spomeňme si predsa na ten prípad, ako bez akéhokoľvek zvažovania v zastupiteľstve primátor Valo odstránil sochu účastníka Slovenského národného povstania Marka Čulena. Z ničoho nič, zo dňa na deň. Nikoho o tom neinformoval. Takže tam možno voči Slavínu, hej, že to bola príliš veľké gusto na ňo, ale napriek tomu aj tam, hej, nejakým spôsobom aj po tejto miere spolupracujú tieto mesta. V akom ste stave teraz v Košiciach? No v Košiciach sme v situácii, keď sme teda vyzbierali tú veľkú fyzickú petíciu, najväčšiu za 10 rokov o rozsahu 10 000 podpisov vo fyzickej petícii. V septembri bolo to uznesenie, kde teda na zastupiteľstve odignorovali túto petíciu a rozhodli dokonca proti pamätníku ešte silnejšie. Rozhodli sa ho teda ľudovo povedané zamurovať, tak aby nebolo vidno symboly, ktoré inak chceli odstrániť, symboly, ktoré sa nachádzajú vo výške 4 až 5 metrov. No a dostali sa teda do takej roviny, že my sme hneď im hovorili, že prijímate nezákonné uznesenie. Bolo veľmi tesne prijaté, len o 2 hlasy. A teraz sme vo februári, prešlo 5 mesiacov a v podstate nič sa nerealizuje. Na jednej strane teda primátor mesta
mal možnosť nepodpísať toto nezákonné uznesenie zastupiteľstva, podpísal ho v tej lehote do 10 dní a hneď na to teda sa začal vyhovárať, že je nezákonné, že nemôžeme ho stavať. Tak ja tomu nerozumiem, ako môžem podpísať nejaké uznesenie, o ktorom hovorím následne, že nezákonné a nemôžem ho plniť. To nedáva logiku, lebo keby ho nebol podpísal, to uznesenie by nebolo ani vzniklo, nemali dostatok hlasov na prelomenie veta. Takže veľmi sa boja ho realizovať a možno to práve súvisí aj s blížiacimi sa komunálnymi voľbami. Takže ostali v nejakej takej patovej situácii a podľa mňa by bol najvyšší čas otvoriť debatu o tom, keď ho teda nevedia realizovať, pretože zistili, že je nezákonné, aby ho celkom aj zrušili. Mm-hmm. Norbert, ty si mal otázku na pána Riabova nejakú, nie? Nemal. Mal. Čo s tou mediálnou radou, pán Riabov? No, v mediálnej rade sa udial veľký posun. To predpokladám, že evidujete. Aký? Že tam strčili Valčeka? No, čo? To je zaujímavý prípad, samozrejme, ale neviem, nepostrehli ste, podarilo sa veľmi tesnou väčšinou, 5 z 9, následkom všetkej tej obrovskej kauzy cenzorskej sa podarilo odvolať riaditeľa mediálnej rady. A kto to bol? Nože nám to pripomente, kto to bol. Joj, pre pána Jana, poznám jeho meno, len teraz mi vypadlo, sekundičku. No. To bol právnik, ktorý tam pracoval. Martin Dorociak. Áno, presne tak, pán Dorociak. A prečo ho odvolali? Samozrejme, prosím? Prečo ho odvolali? Za čo ho odvolali? No samozrejme, najmä v súvislosti s tou kauzou cenzurácie, nahlasovania príspevkov na sociálnych sieťach zo strany mediálnej rady. Tam bolo vlastne, vyšli nejaké tie články, kde okolo 2600 podnetov bolo adresovaných zo strany mediálnej rady. Pričom výlučne okrem 3 prípadov, kedy nahlasili Matoviča, ktorého nemali radi, tak všetko išlo proti tomu tedajšiemu opozičnému spektru. A najpikantnejšie na tom bolo, že toto sa dialo, táto štátom formovaná, no ako inak to nazvať, ako cenzúra, v čase predvolebnej kampane v roku 2023. Takže to napokon je aj niečo podobné s tým, čo teraz vlastne nedávno vyšlo v tom americkom kongrese, tá správa o tom, ako Európska únia inštruovala jednotlivé štáty, ako majú zasahovať do priebehu volieb, a na Slovensku tým uplatňovateľom bola práve Rada pre mediálne služby. Tá sa spomína aj v tých materiáloch toho amerického kongresu. Dobre, a keď robíte teraz takéto nezákonné, protiústavné veci, tak váš trest je, že vás odvolajú? To je celé? To znamená, ak to bude chcieť niekto tam zase robiť, tak to bude robiť a maximálne, keď mu za 5 rokov prídu, tak ho odvolajú? Ale že pokriví medzi tým voľby a neviem čokoľvek iné, to je v poriadku? To samozrejme je úplná pravda, to, čo hovoríte. Ja evidujem, že v tom podaní alebo v tom smere už nejakí politici aj dokonca aj podali nejaké trestné oznámenie na zneužitie práce verejného činiteľa. Takže myslím, že tam prebieha nejaké vyšetrovanie, ale určite toto je prvý krok, aby proste sa takéto konanie zastavilo a aby bola voči nemu vyvodená zodpovednosť. A viete, aj to je veľký úspech, lebo aj to rozhodnutie prešlo iba 5 hlasmi z 9 a aj tá debata bola vtedy dosť búrlivá. Rozprávali tam o tom, ako ho údajne vôbec nemôžu odvolať. Hej. Tam vtedy pán riaditeľ dokáže rôznym spôsobom manipulovať s tým, ako si dokáže vysvetľovať, veď preto sa napokon aj diali všetky tieto veci. Takže aspoň na tejto úrovni sa podarilo to najhoršie zastaviť. Samozrejme, tam sú aj mnohé iné problémy, lebo ide aj o to, že ten zákon o mediálnych službách umožňuje, aby tieto nahlasovania na sociálnych sieťach
a vôbec aj riešenie objektivity a nestrannosti v médiách, aby už v podstate tá mediálna rada ani neriešila a aby to riešili rôzne neziskovky. A toto je obrovský problém. Dobre, ale tak nedajú sa na toto zmeniť zákony pre Boha živého. Viete, ako? No to je samozrejme veľký vykričník v tomto smere a pokiaľ to správne evidujem, tak ten zákon bol teraz síce nie úplne konkrétne v tejto podobe, ale je otvorený v Národnej rade. V prvom čítaní prešiel, takže myslím, že poslanci by si zaslúžili podporu v tomto smere, aby teda v tom urobili nejaký taký lepší poriadok. Ktorá strana to navrhla? Uvidíme, čas ukáže. Viete, od koho to prišlo? Tak toto bolo zo strany poslancov Slovenskej národnej strany. Tam je, myslím, pán Danko, pán Garaj, pán Lučanský sú navrhovateľmi tohto zákona. Dobre, OK. Otázne je, či to prejde. Tuším, to už do druhého čítania prešlo. Áno, prvé čítanie sa podarilo. Áno, prvé čítanie sa podarilo. Či sa to podarí aj odhlasovať, to uvidíme. A v akej podobe hlavne. Pretože môžu prísť aj pozmeňujúce návrhy. Pán Riabov, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujem. Ja by som doplnil predsa len k tomu Prešovu len ten záverečný, čo vlastne z toho plynie všetkého, čo bolo skonštatované tou okresnou prokuratúrou. Tam bola v podstate skonštatovaná nezákonnosť a ten ďalší krok, ktorý sme vlastne v tomto smere podnikli, je to, že tiež aby bola vyvodená aj zodpovednosť voči tomu, lebo prokurátor môže povedať, že to je nezákonné, nerobte to, ale my sme vlastne v tomto smere podali aj oznámenie na okresný úrad, ktorý teda už má aj priamu kompetenciu, aby udelil aj mimoriadne prísnu sankciu v tomto smere. Takže tu budeme dúfať, že sa minimálne spravodlivo rozhodne. Tak, o tom, ako to dopadne, nás samozrejme môžete informovať. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujem, rado sa stalo. No a toľko teda pán Riabov. My si dáme krátku prestávku a potom budeme cestovať.